To je Vítka a vítám vás v mojom dielu Helium s balónom, ktorý mi pravdepodobne má tam trošku dierky, čo som dostala od Zuzky Faltinovej. Ďakujem. Dostala som balón a pravdepodobne robila som na mobil a sa mi urobili dierky, takže počúvajte. Neviem, či to budete počuť. To držím. A tu mám dierku, aj tu mám dierku. Takže. A dneska to bude u videu Helium. Takže môžeme začať. Ale musíme rýchlo fúkať, aby sa nám to splnilo, to želanie. Takže môžeme začať. Ahojte, tu mám môj nový zošit. Už je veľmi starý. A tu je môj čistý papier. Ideme si po ďalší. Ten istý, čakajte. Mi pravdepodobne odletel. Dostane v pozadku. On mi ešte viac praskol. Ahoj. Pravdepodobne, keď som taký veľký balón vyfúkala, budem hovoriť dlhšie, takže môžeme prasknúť balón. Takže to bude fantastická pizza. Takže mám to. Radšej si zapcháte uši. Čakajte. Keď mi to pôjde. Silvester! Takže dajte koment, odber a pravdepodobne like. Takže fantasticky. Nechám to tam. Sorry.